Hľadáte profesionála na maliarske práce vo vašom dome alebo byte. Potrebujete spoľahlivú a skúsenú firmu, ktorá ponúka kvalitné maliarske služby v Nitrianskom kraji. Odborníci z firmy Zajíček MH Stav sú pripravení zrealizovať vaše nápady a transformovať váš priestor podľa vašich predstáv. Naši experti zaručujú inovatívne prístupy, precíznu prácu a dôraz na detail. Plánujete vymaľovanie interiéru, obnovu exteriéru alebo kompletnú premenu? Naše maliarske služby vám pomôžu vytvoriť vysnívaný domov. A prečo zveriť vymaľovanie práve firme od Zajíček MH Stav? Maliarske práce vykonávame s maximálnou zodpovednosťou a precíznosťou. Naša flexibilita pri maliarských prácach znamená, že váš dom alebo byt bude presne taký, ako ste si vždy predstavovali. Poskytujeme vysťahovanie nábytku pred maľovaním a po dokončení prác nasťahujeme nábytok naspäť. Samozrejmosťou je čistota pri vykonávaní prác. Pri realizácii maliarských prác na interiéri aj exteriéri vašich domov a bytov kladieme dôraz aj na bezpečnosť a dlhodobú spokojnosť našich klientov. Máte záujem o profesionálne vymaľovanie? Kontaktujte nás a objavte kvalitu našich maliarských služieb. S firmou Zajíček MH Stav získate obytný priestor presne podľa vašich predstáv.